Dostávame sa do Rače, bratislavský gym Spartans, vám teraz ukáže, ako to u nich vyzerá. Tréner Vinco Kolek, Jakub Benkejov. Benko je jeden z hlavných fighterov tohto gymu a ideme sa pozrieť na to, ako chalani fungujú, ako tu žijú. Poďte za mnou. Áno, môžeš dať záviru, môžeš dať iba low kick a môžeš dať zadnú, ktorá je fake a miesto nej low kick. Tak, ruky vždy hore. Mám nejakých 51 zápasov a najväčšie úspechy mám, čo sa týka Thajska. Tam som vyhral v marci majstrovstva sveta, opasok šampióna štadióna na Koh Samui, kde som teda zápasil každý rok, čo chodíme do Thajska, vždy som tam zápasil a vždy som teda vyhral na KO. To sú vás teda nejaké tie moje opasky. Na ktorý zápas si tak najlepšie pamätáš, že že tento zápas je taký, že si ho zapamätám asi do konca života, ten bude ten prvý? Mám taký zápas, mám jeden s Haladom. Bolo to strašne také emotívne. A teda vtedy celá tá hala strašne búrácala a tak ďalej, či už pre mňa, či už pre neho. A bol to teda asi taký jeden z tých najemotívnejších zápasov, čo som mal. Potom ešte, keď som zapasil o európskeho šampióna s poľským zápasníkom Krukom, kde som zapasil dvakrát a prvýkrát som ho prvé kolo teda dal aj do počítania, tak ako som silno nastúpil a v treťom kole som dostal KOčko s lakťom z otočky, také trošku nešťastné. A bol som bezvedomý a tak chvíľočku, takže to bolo také tiež tak psychicky ťažšie, že mesiac potom som nemohol nič robiť. Mal otras mozgu, keď som utekal na električku, tak mi prišlo zle, no a tak ďalej. Takže. Ja som šťastný, že ich mám a že to oni chápu, lebo to je, môj výsledok je to pre mňa, to pre nikoho iného. Že som našiel duše, ktoré chcú ísť tou cestou, čo ja. A nejde vôbec, či on bude 6-násobný, on bude 10-násobný, on bude, alebo nebudú vôbec. Ale pochopili, že to budú robiť celý život. Nedá sa naučiť hneď za to, že ti to vysvetlí niekto. Lebo tam je, čo ti mám vysvetľovať? Musíš stať, musíš vedieť dýchať, musíš najprv mať hlavu a potom môžeš niečo riešiť. Si kľudný, si uvedomelý, si vysporiadaný so svojím egom a môžeš ďalej riešiť. Chcem to prečo? Musíš si to zoradiť. Aha, nejde to takto. Musíš sa vedieť vnímať, aby si dokázal chápať, čo chce tréner od teba. Lebo darmo ti ja budem ukazovať postavy všetko jedno z druhým, keď ty už máš v hlave, tak toto sa naučím a už ho zabijem. A to je to isté aj v živote, aj v thai-boxe, aj vo všetkom. Thai znamená v preklade sloboda. A sloboda znamená, že si slobodný a ty sa môžeš rozhodnúť, čo chceš ty robiť a jak s tým budeš nakladať. Hej, že proste rozhodneš sa tou cestou, tak ju vydrž a ne, že sa vrátiš. Lebo keď sa vrátiš, zase pôjdeš od znova. To je jedno, kde prestaneš. Si nepochopil. Není to zlé. Lebo keď budeš hrať ping-pong, aj v ping-pongu je všetko. Vieš, čo myslím? A hráš sa s jednou raketkou a s jednou loptičkou. Ale sú tam tvoje emócie, tvoja prchkosť, tvoje uvedomenie si, tvoja adaptácia, jak to rýchlo zvládneš, jak to rýchlo naučíš. Keď ťa to baví, tak to máš robiť do konca. A vtedy možno pochopíš na konci cesty, že cieľ alebo výsledok nebol pohár, opasok, uznanie ľudí, ale uznanie sám seba, že si to vydržal a pochopil si ten princíp, že sa ti žije krajšie, keď vieš v tom ťažkom žiť. Ty si tvrdil, že to je tvoja práca, že to je tvoj život. Čiže už sa to dostalo z toho, dá sa povedať, športového hľadiska na vyšší úroveň u teba v živote? Tak, tak jak hovoríš, je to jednoducho už, nie je to koníček. Musím to odrobiť vždy 100%, jasne, že
na to vplýva všetko možné okolo, ale teda snaha o to, odrobiť to 100%. Ako to vyzerá v tvojom okolí? Máš podporu, čo sa týka, ja neviem, rodiny a kamarátov a ľudia ťa vnímajú ťa inak, ako keď si to nerobil, vnímajú ťa inak teraz a chodia na zápasy, podporujú ťa. Podpora, pravda, že od rodiny je, to je jasné. Nebolo to tak vždy, ako mama, tá s tým mala ťažké ako problémy. Keď som začínal zápasy, som chodil s monoklami a tak ďalej, zašívali ma všetky tieto veci, ale to patrí k tomu profesionálnemu športu. Ako vnímaš thajský box z pohľadu možno Slovenska? Alebo ako vnímaš jeho pozíciu, čo sa týka športu? Thajský box u nás je rozšírený v gymoch, máme úspešných ľudí, si toho príkladom. A ako si myslíš, že ťa vníma, dá sa povedať, aj tá mediálna komunita? Respektíve nie teba, ale ten šport. Thajský box je to pravda, že vnímaný, že je to tvrdý šport a tak ďalej. Problém podľa mňa nastáva na Slovensku tým, že je málo trénerov, čo sa týka ako originál thajského boxu. Thajský box je istý šport, ktorý má dlhoročnú tradíciu, ja neviem, od roku 1300 alebo tak, ako, že to trénovali thajská armáda a tak ďalej. Slováci to pretransformovali všetko do toho kickboxu. Oni sa tvária, že trénujú thajský box, ale reálne to tak nie je. Tak robia tú K1 a ťažko je sa presadiť cez ten thajský box. Či už tým, že stále menej a menej zápasov, čo je také zvláštne, že človek by čakal, že to bude raz, čo sa týka toho thajského boxu, a skôr to podľa mňa upadá. Stále sa viacej a viacej preferuje ten kickbox. Ono, veľa ľudí ani nevie ten rozdiel, že čo je thajský box, čo je to sa v podstate na Slovensku sa nerobí rozdiel. Na tom tréningu je, že ty ideš vedome do toho a je tam človek, ktorý ti ukáže takto. To je učiteľ. To je tvoj otec, to je tvoj učiteľ, to je tvoj kamarát, to je tvoje všetko. Lebo to je vlastne jak infiltrovanie do seba závislosť, ktorá ti je zdravá. Zdravé semienko som ti vložil tak, jak som vkladal každému do hlavy. A či dojde, alebo odíde a robí to. Všetci tí, čo to robilo pri mne, všetci ostali pri tom. A nepozerať na to, že a teraz neviem a mám veľa rokov a čo s tým, a už sa to neoplatí. Pokiaľ žiješ, sa oplatí všetko. Do bratislavského Spartans Gymu sme neprišli to tu len trošku predstaviť, ale došiel som si aj zamakať. Takže vám ukážeme, ako toto fičí u Vinca na tréningu. Idem na to, trénujem po 3 mesiacoch a dosť sa na to teším, takže pozerajte. Thajský box alebo Thai box, svetovo známy ako Muay Thai, je bojový šport pochádzajúci z Thajska. Je známy aj ako umenie 8 končatín, pretože v zápase sa využívajú údery pesťami, údery lakťami, kopy nohou a kolená. Thajský box má pôvod vo vojenskom výcviku, ktorý thajská armáda vykonáva už niekoľko storočí, pretože tento bojový štýl vznikol vo vojnách boji muža proti mužovi. Jedinú vec, už si pochopil ten vec, pozri sa na a keď kopete. Lebo ja idem kopnúť a on mi hodí a som nimi laká. Chápeš? Budem to mať tu, jak tajci. A zvakne, nevieš nie. Tajci ináč zápasia. Európa ináč. Chápeš? Už je lepšie mať striežku tam, aj keby ma plečil, dám háčik. No a teraz vtedy a ty zob nepustí. Ty celý sa na to
Výdychom, jak dojde do teba, tak sa tak pomalšie. Druhý. A kolem. Všetko musíš napínať. Originál zničený, Spartans Gym Bratislava. Super tréning, vynikajúci pocit. Bude trošku svalovica, ale sa tešíme, lebo sa potom naštartujeme a ideme ďalej. Super prístup trénera, fantastický gym, bude ešte nový, má byť ešte väčší na Bajkalskej, takže sa budú chalani mať ešte komfortnejšie. No a ešte raz ďakujem všetkým, že som tu mohol byť, že som si to mohol užiť s vami a aj s vami samozrejme a vidíme sa v ďalšom dieli. Nazdar.